Čo má Čech, keď povie, že má kliku? Kliku? No tak musí drepy robiť. Čo má Čech, keď sa povie, že má kliku? Kliku to je nádcha, nie? Chorý. Čo má Čech, keď povie, že má kliku? No, čo ja viem, niečo vyviedol, zlého porušil aj bezpečnostné predpisy na ceste a nejakým spôsobom mu to prešlo a to je klika. To má takú kliku. Ako? To má takú kliku. Tak môže mať každý a ja môžem mať. Keď niečo vyvedem a sa mi to nejak prepeče, tak mám kliku. Čo má Čech, keď povie, že má kliku? Kliku? To je niečo také, že mu nie je dobre, alebo niečo také. Klika. Najlepšie je borovičku si za tým dať, aby to človek strávil. Čo má Čech, keď povie, že má kliku? Kliku? Jaj, to je kliešte, to šípe. Keď to šípe, toto kliešť a preto nevidie u lekára, keď to šípe. Povedzte mi, čo má Čech, keď sa povie, že má kliku? Šťastie. Čo má Čech, keď povie, že má kliku? Kliku? Tak to má asi zlomenú kľúčnú kosť. No. Čo má Čech, keď povie, že má kliku? Čo má Čech? Keď povie, že má kliku. Že má kliku. Že má šťastie. Čo má Čech, keď povie, že má kliku? Smolu. Nie? Dobre, že? Nie? A keď má šťastie, tak ako sa povie po česky šťastie? Léčka.